bratislavskom Audi centre sa minulý týždeň stretli členovia klubu z celého Slovenska. Ich činnosť sa dostala do vyššieho levelu. Najskôr podpísali zmluvu o spolupráci s riaditeľom tohto najväčšieho slovenského dílerstva. A potom si prevzali certifikát potvrdzujúci ich členstvo v medzinárodnom Audi klube. Bol to beh na dlhej trati? Tak, tie začiatky boli ťažké, ako sú začiatky všetkého. Členov sme dávali dokopy takmer po jednom kuse. Postupne sa to samozrejme začalo rozrastať a už na tých posledných akciách sa dá dokopy 100-200 členov, príde nejakých 90 aut a je to naozaj krásne. Ako si pomáhate cez rok? Komunikujeme hlavne cez internet, čiže využívame okrem našej webovej stránky aj sociálne siete, a teda najmä tú najznámejšiu, kde si ľudia môžu všelijakými možnými spôsobmi radiť, posielať návody, videá. Taktiež sa snažíme ich podporiť my rôznymi podpornými prostriedkami, videami, inštruktážnymi videami. Radia im tam renomovaní technici, profesionáli, takže komunikujeme veľmi pravidelne a čím ďalej, tým viac. A aké boli rokovania s centrálou, z Audi? Samozrejme, nejedná sa o projekt, ktorý by zahrňal nejakú malú firmičku, jedná sa o renomovanú svetovú značku. A teda tie rokovania boli síce trošku dlhšie, ale o to viac na profesionálnej úrovni. Čiže potom, ako sme dotiahli detaily s Audi Club International materskou organizáciou v Nemecku, detaily tu na Slovensku, bolo všetko pripravené na to, aby sme tento projekt na Slovensku implementovali. Akú ťažiskovú akciu chystáte na tento rok? Ťažiskovou akciou bude Driving Skills, čiže škola bezpečnej jazdy, ktorú chceme organizovať pre členov pravidelne, pretože má veľký úspech a osoch, ale určite najväčším prekvapením, a to zatiaľ je síce tajné, ale už asi nebude, je možno účasť na 24-hodinovke v Le Mans. Vlani sa vraj najlepšie zabavili v Driving Academy na Slovakia Ringu a ešte sa aj niečo naučili, takže tento rok chcú členovia repete. Ako vníma importer aktivity takéhoto klubu? Posledné 3 roky sa intenzívne zaoberáme témou napojenia sa vlastne na Audi Club International, čo je vlastne celosvetové združenie podporované Audi AG, a Slovensku sa to podarilo. Takže aké máte teraz spoločné plány? Tak spoločné plány boli a stále aj sú. Teraz sú, povedzme, ešte veľkolepejšie. Budeme sa snažiť Audi Club podporovať a takisto ďalej šíriť vlastne tú vlnu Audi Club International s podporou Audi AG. Chceme aj zvýšiť tú členskú základňu v rámci Audi Clubu na Slovensku a verím, že sa im to aj s podporou vlastne importéra podarí. A keď už teda hovoríme o tom medzinárodnom klube, povedzme si niekoľko slov aj o ňom. Tak Audi Club International ako taký začal v roku 2004, hlavne s podporou Audi AG vzniklo oddelenie Audi Tradition, kde vlastne vzniklo to pododdelenie, ktoré sa venuje Audi Clubu International, ktorý vlastne má na starosti to, aby zjednotil kluby v rôznych krajinách. A prvá krajina bola samozrejme Nemecko, potom nasledovali niektoré ďalšie krajiny, spomeniem príklad Francúzsko, Španielsko, Taliansko, Luxembursko, a Slovensko sa môže pochváliť, že je 7. krajinou na svete, ktorá do tohto exkluzívneho klubu patrí.